Pozdravujem vás, milovníci Božieho slova. A je mojou veľkou radosťou, že aj dnes sa s vámi môžem podeliť o pravdy Božieho slova, ktoré vychádzajú z toho, čo sme dnes čítali. A budeme čítať zo 73. žalmu. Ďalej sa budeme zaoberať 9. kapitolou skutkov a 22. a 23. kapitolou 2. knihy Samuelovej. Poďme do 73. žalmu. Tento žalm je veľmi pravdivý a zaoberá sa veľmi dôležitou otázkou, ktorú si možno niekedy kladieme aj my. Na začiatku tohto žalmu si žalmista Asaf kladie otázku, prečo sa na tomto svete majú bezbožníci tak dobre. Zlí ľudia, ktorí prekračujú Bože prikázania, prečo sa majú tak dobre, prečo sa im tak dobre darí. A dokonca hovorí, že keď to videl, tak skoro sa aj sám na tom podkol. A v tom dnešnom texte, v tej dnešnej pasáži medzi veršami 15 až 28, e, prichádza odpoveď, prichádza riešenie na túto azafovú otázku. V tomto texte je napísané, citujem: Len keď som vošel do Božej svetine, pochopil som, ako skončia. Kto ako skončí? No tí bezbožníci, ktorí sa majú dobre ktorí možno vládnu tomuto svetu a nemajú, nemajú žiadne starosti, ale z hľadiska väčšnosti, v Božej blízkosti e, sa naučíme pozerať sa na tento svet nielen očami toho, čo sa deje teraz, ale aj očami väčšnosti, očami väčšného osudu človeka, spasenia alebo zatratenia a z Božieho pohľadu z Božej perspektívy je vždycky dobré a správne držať sa jeho slova, držať sa jeho princípov, byť verný pánovi. A čo je dobré, my vieme v Novej zmluve, keď sa zjavila Božia dobrota a túžba človeka žehnať, tak aj veriaci ľudia, veriaci a verní ľudia pánovi sa v tomto čase môžu mať dobré a môžu zažívať Bože zaopatrenie a požehnanie. A na záver toho textu Azav hovorí, že tí ľudia, ktorí sa posvedzujú v hospodinovi, sa majú dobre. On hovorí, mňa však Božia blízkosť blaží. V pánovi hospodinovi mám útočisko, preto ohlasujem všetky tvoje skutky. Áno, je to Božia blízkosť. Je to spoločenstvo s pánom, čo nás blaží, čo nás robí šťastnými a v pánovi je naše útočisko a to je vynikajúca vec. 9. kapitola skutkov je kapitolou, ktorá hovorí o obrátení Saula, ktorému neskôršie pán zmenil meno a stal sa Pavlom a poštolom Pavlom a on bol človekom, ktorý mal jeden cieľ a síce zničiť kresťanskú cirkev. A keď sa vybral na cestu do Damasku, kde mal vykonať toto dielo, pozatýkať, pochytať všetkých kresťanov a priviesť ich do Jeruzaléma, aby ich odsúdili a popravili, tak sa mu stalo to, že sa stretol s pánom, stretol sa so skrieseným Kristom, bol zrazený z konia, aj oslepol, počul boží hlas a počul božie povolanie. A skvelé je, že na ne reagoval tak, že povedal áno, pane budem ťa nasledovať, budem ti slúžiť, čo mám robiť, pane. Sretol sa s Božím služobníkom Ananiášom, bol uzdravený, bol naplnený Svetým duchom a začal neohrozenie kázať Krista. Trvalo to ešte nejaký čas, dokonca církev sa ho musela na chvíľku zbaviť a poslať ho do jeho domovského mesta Tarzu, aby vyrástol, aby dozrel, ale neskôršie sa stal z neho veľký a mocný služobník a nám to hovorí o tom, že Boh vie zmeniť a používať si aj ľudí, ktorí boli jeho nepriateľmi alebo ktorí sa veľmi cieľavedomo snažili protiviť sa pánovi. A toto je veľké povzbudenie. A práve tie Pavlové vlastnosti ako horlivosť, priebojnosť, cieľavedomosť a organizačné schopnosti boli použité na to, aby mohol naplniť evanilium celý vtedajší obývaný svet a mohol sa stať asi najmocnejším nástrojom prebudenia v svojich časoch. V pasáži zo starej zmluvy čítame o Dávidovi na konci svojho pozemského života a Dávid tu komponuje a spieva svoj posledný žalm. Žalm, ktorý je nádhernou oslavou Božieho víťazstva a zároveň prorockou predpovedou o vzkriesení Mesiáša z mŕtvych. Hoci Dávid počas svojho života urobil veľa chýb a jeho život nebol bez problémov, odchádza z tohto života slávne, víťazne. Odchádza v Božej prítomnosti a vydáva svedectvo o Pánovej dobrote. A toto je veľké povzbudenie. Viete, priatelia, nezáleží len na tom, ako prežijeme svoj život, ako dobre alebo zle. Je dôležité, aby sme ho prežili s Pánom a predovšetkým, aby sme náš život dobre zakončili. Aby sme neodišli z tohto sveta ako sklamaní, ušomraní ľudia, ale ako ľudia, ktorí poznajú Božú dobrotu a do poslednej chvíle o tejto Božej dobrote vydávajú svedectvo. A Dávidové posledné slova hovoria o tom, že odchádza v plnom vedomí e toho, že s ním Boh uzavrel zmluvu. Nielen s ním, ale aj s jeho potomkami. A táto zmluva o väčšnom kráľovstve sa naplnila príchodom Mesiáša a fyzicky sa naplní na zemi v tisícročnom kráľovstve, kedy skutočne Dávidov potomok bude kráľovať nad celou zemou, nad celou planetou. A my to zažijeme, zažijeme to pri druhom príchode Pána Ježíša Krista a týmto sa môžeme povzbudzovať. Dávid je veľkým príkladom človeka, ktorý vedel dobre dobehnúť svoj beh a dobojovať boj. Nech je pozbudením pre nás. Som rád, že nás sledujete, pokračujte v tom a podporujte nás. Ďakujem a teším sa. Dovidenia na budúce.